Čauko, ja som. Čau, čau, no poď ďalej. Som, načas, na čas, nie? To je v poriadku. Mal si na čas, síce o 4 dní a 30 dní dopredu, ale <laughs> budeme to brať, že si na čas. No, tak, uh, Ale zlatý si, že si uh, i tak urobil priestor. Vítam ťa v mojom kráľovstve, by som to nazval. Sem tam, až by som to nazval, že neby. Uh, neby. Chcem sa dopredu ospravedlniť, keďže si prišiel, mám hovoriť na kameru či na teba? Kľudne na mňa. Dobre, uh, Keďže si prišiel o 4 dní skôr, tak nie je to tu ešte samozrejme dokončené, lebo som tu reálne týždeň. Čiže iba skrátke, čo potrebujem dokončiť, tak tie káble by si nemusel točiť, pretože tie sú otvorné. Áno, pre, super, dík, som rád, že sa natočil. <laughs> ešte chcem dokončiť také, že záväz vlastne zrovnať, tieto dve akustické panely prosi dať pekne k stene. A, a tu chcem mať šipky. Šipky? Áno. Tu je diera v stene, dosť nevšimaj, tu bol klapom. <laughs> a tu ešte šipky. Takže v podstate tak plus minus to bude cca vyzerať. A teraz to vyzerá tak, že vlastne si tu prišiel prvýkrát, ale už tu máš vodu a nachystaný statív, takže to bude... Ten, ten... My to nefakujeme. Ale však, oni, to, oni tomu budú veriť, takže je to v pohode. Však samozrejme. No. Dobre, tak posadíme sa u teba. Kľudne, môžeme sa u mňa posadiť. Bude to asi lepšie v sede, nie? A jak je tebe lepšie? Ja sa, o, chceš byť napravie, na pravej, na ľavej strane. Asi mi to jedno. Ty si že je to tvoje video, vieš. <laughs> Ale tvoj priestor, takže sa nejak podelíme. Ja Víš, a to je presne to, že by tu mal byť ten konferenčný stolik, ktorý dosku mám tu. Ale nestiel som ešte dokončiť, že si nemáš tu položiť proste pitie. Ale tak ja to vyrieším. Áno. Výborné, dobre. Položíme si na zem dosku. <laughs> tak, tak to bude? Áno. Tak to by bol, len by bol na nohách. Trošku vyššie. Áno, áno, bolo by trošku... Môžeme si ho držať či... celú hodinu, čo budeme točiť. tak na blbosť to len posuniem. No, čiže tak... Aspoň sa ti to nerozlie po po podlahe. Tvoj pocit, keď som vošiel prvý raz, tarafa, že... Ja som pozrel už na mapu, že kde to, kde to, akože je, že v tejto časti Bratislavy som ešte není bol. Mm -hmm. Není bol. není bol. <s..> <s> a že, kokos, kde <OK> to som a prišiel som trošku skôr. <s kysispering> <s> tak ta som hľadal nejaké obchodné centrum pred 9. To budem viackrát pripomňať v tomto videu, že prišiel o 4 dní skôr. 4 dní a 30 minút. No, Bacha na to. <laughs> Tých 30 minút je kľúčových. Uh, vieš, čo ma najviac prekvapilo, keď sa o dverách ukázal slážo. Ja aj ty si že, nevedel, že, že... sme spoločne, že? Akože za začiatku, že počkaj, toto to asi nejak ako sa, trošku ako sa mi marí, že som niečo podobné videl niekde. A bolo to práve u neho na kanále. No, hej, hej, on to, on to dával, no, že teraz takže, sme sa presťahovali. Takže, takže, takové, také prekvapku pre mňa tiež. Okrem to... Takže... toho, že keď som skroloval chat, aha, máš pravdu. No. Mala to byť sobota. Ale to nevadí, sme tu, takže pevne verím, že to bude mať stále rovnakú výpovednú hodnotu, ako by to malo sobotu. Ešte väčšiu. <laughs> áno, lebo to bude taký ten vtípek. <laughs> Začína to fuck upom, vieš. Áno, vy... <laughs> to, som, Eko, to, to, to som totálne manky. Ale to, môj fuck up, takže to je v porádku. Áno, áno. Keby to bol môj, bolo by to horšie. Že by, som, že by si sobotu došiel, aby som povedal, že však, ale my sme točili v útorok už. Dojdem v sobotu ešte? Kude môžeš, kude môžeš. Ak dojde v sobotu, slúben, že konferenčný stavek bude hotový. Pošle mi fotku, to mi stačí. Dobre, dobre. Vložíš ho tam, hej? Maťo Zedniček. Matej, Martin. Matej. To tak veľa ľudí nevie. Lebo Vlád ja, mám, kúrva. ja, mám, áno, ja mám všade napísané, že je Maťo Zedniček. A vždy mi také ľudia, ho, akože mal som mŕte prezivok a vždy mi tak ľudia hovorili, ale oficiálne som Martin. Martin. Čiže Martin. že Maťo sa mi vždy evokuje Matej z nejakého neznámeho Lebo hovodu. napríklad sláže Matej a ja som Martin a obom hovorím vlastne Maťo. Ma uh, čiže je to proste reálne, že... Jazykové okienko pre Čechov. Maťo je aj Martin, aj Matej. Áno, také niečo. Maťko. Tak by som to nazval. No. Maťko, takže Macko. Môžem ti hovoriť Macko. No, fú, to by si asi nemusel, lebo by si niekto možno pomyslel, že narážame na istý spôsob komunikácie, ktorý nemusí byť najvhodnejší. Dobre, to, to, by sme asi mohli preskočiť. Takže ja sa ťa rovno opýtam. Tvoja prvá kamera, kedy to bolo a čo si prvé vyfotil alebo točil? Fú, no, moja prvá kamera, to si pamätám, lebo ja som začínal ešte s jedným kamarátom, že máte Ondruš, možno si o ňom počul, Tiež máte tak uh, on mi prvý raz akože ukázal nejaké náznaky, teda videa, niečo, on mal, že Canon 700D uh -huh. a ja som bol, že tak ja budem hneď, prvá kamera budem lepšia, ja som si kúpil 750D a to bola, že to, to bola zrkadlovka, ktorá mala, že dotykový displej. A to vtedy boli, že ty kokos, aj vybuchol ti mozog a ono je to reálne, že skoro 10 rokov dozadu, ešte kam už vole, lebo idem s ním viesť o tretej, takže. Na stenu? Hej, hej, hej. no, To som začal, to je taká posledná moda. No, uh, vrátim sa <laughs> späť, prepáč. Uh, čiže Canon 750D, moja prvá zrkadlovka, ktorá točila Full HD 25 FPS. Koľko ti bola? 10 rokov, 9, 10 rokov dozadu, asi 9, okay. 19 som mal vtedy, myslím, že. 18, 19, 19. Dobre, a čo si teda prvé vyfotil na to? Čiže zajímalo ti teraz teda video, nie je fotka toľko, hej? Práve, že toto o mne veľa ľudí nevie, že ja reálne fotím že asi 2 roky. Ja keď som, akože video, ja som voždy, že video, video, video. to video, tiež hovoríš, hej? Nie, nie, nie. Akože už teraz, keďže mám nejaké základy toho videa, tak to bolo, že v pohode v tej postprodukcii. Ale moja prvá fotka bola asi po 5 rokoch, 6, čo som že točil a to bolo, že otrasné. Akože ani tam To bolo, že ani... No, tak reálne ja YouTube robím, že 3 roky. OK. A fotka, no fotka tak 3, 3 a po roka max, čo sa je venujem asi, no, tak by som to nazval. Čiže to bolo, že to si veľa ľudí myslí, ale vôbec sa tak nie je. Ak viete fotiť, neznamená, že viete točiť. A presne opačne. Lebo aj kompozícia, po všetko to je, že to je úplne o inom. Hlavne nechcem to vyznúť sprosto, ale podľa ma, že už fotky nie sú že ani zďaleka tak náročné ako video, lebo keď odfotíš do toho rávka a ešte máš v dnešnej dobe máš tých botov a týchto, čo ti dorobia nem aké pozadia niečo. Ajčko? Hej. <laughs> Takže už tie fotky v zvládne aj, že nie úplný like, ale že veľmi, veľmi poloprofesionál dokáže spraviť veľmi kvalitnú fotku. A vďaka tej postprodukcii a tomu rávku. Vezmi si iba telefóny, čo zvládnu. To je totálny nonsens. Toto na, na jednu stranu, áno, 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 na, na jednu, stranu ja toto berem, ale ja som že strašný hejter toho. Strašný hejter, lebo vidíš mŕte veľakrát videá, najväčší proste kameramani niečo, v odzokách taký Instagram, víš, že majú tam proste fame a nerobia ani zlú robotu, ale vždy má narigovaný ten telefon na gimbale, <laughs> svetla, mikrofóny, nezmyslí a potom vyťahni z toho ten záber aj to tý kokos ploché, jak, jak, tá stena. Vieš, že mm -hmm. Mne to tam na, tých telefónoch hrozne vadí. Aj to, že teraz vyšiel nový Samsung, Galaxy S. S tým teleobjektívom? Koľko, áno. A jediné, čo s tým teleobjektom robíš, je, že fotíš ten pôjdený mesiac. Nič iné s tým nevieš reálne robiť, chápeš? Celý, vyšiel ten telefón a celý Instagram... A čo, a čo, a čo, a čo, čo Instagram, a čo má malé kozy, vieš? No. si priblíži. No. Že neviem, aj tieto megapixely a niečo, že to je čistý marketing, za mňa je to úplne nevyužiteľné. Ja som aj robil o tom videu, keď vyšiel nový iPhone, že má to teda 48 megapixelov a bolo to presne, že... Kam už však, ale profesionálni fotografi, keď, keď fotia na, na slničky, tak oni majú 10 hmm. megapixelov. Vlastne, ja jo. som mal vlastne S1, ktorá má 24. Ten telefon má 48, načo? Vieš, Nej, na čo? A obha obhajme točné, to, no. že vieš si to pokropovať a niečo. Som ba, ale na čo? Na čo, však? Máš 1 500 objektív, niečo... Konec vybal, ak ti niekto volá? Nie je to dôležité. A Takže vrajím, toto je za mňa tento telefonický svet, že OK, dokáže to nejak v odzovkách že odfotiť, ale je to znova pre nejakého záznamového fotografa kameramana. Do profi som toto, no, do profi, akože segmentu by som to, aj keď veľa ľudí tam ťahá, že natočím svadbu iphone ne, nešiel by som toto cestou vôbec. Nešiel by som. Ani ako klient. No, <laughs> akože... Na svadbe je tu 10.cz. <laughs> Čiže je to vrajím, že je to také, že ja by som radšej, osobne by som radšej išiel naspäť 50 rokov dozadu Canon 750D ako tým telefónom. Že úplne vážne. Lebo ten dynamický ja rozsah a toto je, že aj teraz momentálne je to najviac trendy všetky retro veci. Retro foťaky, retro kamerky, no počkej, Čo sa týka lajky, je to síce retro, kvedvojka? Áno, ale, ale, ale... dokáže to ale to napríklad, že hrozne veľa ľudí začalo používať vintage skla. Staré, Áno. manuálne, 40-ročné skla, ktoré proste majú nejaký efekt. A není to, zámiaľ som je to, není preto, že wow, objavili sme to, že takéto to je, ale stalo sa nejakým spôsobom trendy, že znova sa vrácaš k tým základom, Áno. že vlastne toto je ono. Ja ti, ja ti jednu vec ukážem. A keď, keď sa, keď sa pozrieš, tak vlastne dnešné, neš, to som Neviem, videl. či vieš, čo to je. To som pozeral u teba. Je to, že 10 ročná OG. kamera, ktorá je vyslovene, že kamera malá, nepoužiteľná v úvodzovkách v dnešnej dobe, ale ten výstup, čo z toho lezie, je proste presne to, čo ty chceš. Každý má, že filmmaker robí cinematické zábery a niečo. Vieš, o, toto je potvrdenie toho, že na technike nezáleží, tak máš techniku v sebe. OK. A možno, že na veľkosti nezáleží. To je... Co si povedal ty. Čiže to je presne to, že ja som si to tiež kúpil vyslovene, že, lebo to je tiež to, že ja som si to vyslovene kúpil pretože má to ten špecifický feeling z toho obrazu. Áno, to je to, čo áno. ty chceš dosiahnuť. Lebo už tie, tie digitálne obrazy, naozaj je to všetko krásne, kryštovo čiste, ale s... už problém je to v tom, že už je to ohrané, je všetko práve super ostré. A ten vintage objektív ti práve, že dá ten taký proste dirty look proste. No, no to, že není to tak ostré, je to veľakrát na tých je hranách... Je to, ostré, máš to po... ale není to... No není to ostre. Totálne. Lebo, ako... lebo reálne a že preto, napríklad, veľa ľudí nevie, že prečo 25 snímkov sa používa, že kvôli čomu, prečo nepoužíva 50, keď ten mm. obraz je akože ja neviem, že rýchlejší, ostrejší, dynamickejší niečo a úplný, najväčší základ tomu je, že tie kamery voľaké nedokázali točiť viac. Áno. A tí ľudia si na to za tú dobu zvykli, mm. takže preto aj teraz, keď máš neviem, ako brutálnu kameru za 80 tisíc, tej sa ja to aj tak naspäť v odzokách do drbe, aby to bolo, že toto je ten filmový look, lebo na toto sú ľudia zvyknutí. Je to trend, -check? OK, nech to je trend, tá doba sa nejakým spôsobom točí, ale zase príde mi to niekedy, že to až moc nejak akože prehrotené mm -hmm. v týchto. Hlavne posledná večer som si... Asi týždeň dozadu som si to presne takto v hlave hovoril, keď, som, akože, keď sme si napísali, teda, že by si tú sobotu došiel, čo si došiel opäť o skôr, znova to pripomeniem veľmi rád, že že hrozne veľa vidím, že majú úspech na tých sociálnych sieťach takí tí efektoví kameramani. Že natočíš de Aha. debilný proste nákupný vozík, ktorý dáš tým FPV gimbalom, tam proste dáš, dáš nejakú speedrampu do toho efekty a že v, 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 v reálnom sa to, že na vec. Ale na, na, tom Instagram a TikToku má to proste, že to... wow, že toto je fakt čef, lebo toto spravil. Ale to nikde není. V žiadnych filmoch, dokumentoch, v telkách, v žiadnych internetoch, že nikde to není. V podstate máš pravdu, na druhú stranu, to má vedieť k otázke, e, odpovedal si na to, čo si prvé natočil? To som neodpovedal, na to, čo som prvé natočil, tak vidíš? si prvé natočil? Môj úplne pojem, že jedno, neviem, či si spomenul že prvé prvé, ale myslím si, že jedno z prvých videí, ktoré som v živote natočil, bolo buď recenzia na auto, som ja akože točil niekomu, mm -hmm. takéže pár záberov, stal pred autom, okomentoval to, ale potom bolo aftermovie z jedného festivalu. To after okay. bolo, že odporné. Stále ho mám niekde uložené, ale to bolo, že... Tak bolo to 10 rokov dozadu, sa nikto vrátil, nevedel, ako sa to robí. No. Ale som, som rád, tým. že... No bolo by to tak malo byť, povedzme, že keď sa pozrieš na video, ktoré si vydal, ja neviem, že 3 mesiace, pôl vlastne. roka, rok dozadu, tak by sa ti malo nepáčiť. Áno. Lebo ak sa ti nepáči, tak reálne si sa niekam posunul a vidíš, že OK, že nejaký progres tam je. Ale veľmi by som to netlačil, ako keď, už sa to, keď už sa to nepáči človeku v strižni. It's too soon. Áno, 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 môže to tak byť. Ty máš nejaké video, ku ktorému, že, ja neviem, po 4-5 rokoch, že toto bolo ono, že to bolo dobré? Nie. Fakt nemáš? Nemám. Ja mám jedno jediné. Jedno jediné, ktoré si dovolím tvrdiť, že vypálilo takou, že trošku až náhodou že nečakal som, že to proste taký dobrý feeling z toho bude. OK, a čo to je za video? To bolo vlastne backstageové video, alebo že, hej, proste backstageové video, ako sa točí reality show Farma. OK. A to je, že 30 sekundová záležitosť. Že zrovna Farma. Ja ti, to, ja ti to pustím. Môžem vám <laughs> to potom pustiť. Pošlem ti to. Dobre, dobre, hodíme. A tam. že to, že reálne na to, že to video má že 5 rokov, uh -huh. tak pám, že pred 5 rokmi, že som to to akože spravilo, že už teraz to jasne nebude taký wow, ale pred rok, rokmi, že s tým, čo som mal, tak to akože bolo fakt okay. dobré. Dobre, môj, takže prečo, že ty nemáš dve monitory? Lebo nemám peniaze na dve monitory. Lebo, druhý monitor. Lebo to je mac meka, Áno, a tie sú drahé. To je Big Mac. Áno. Ale nie, mali by teraz v marci predstaviť nový, a malo by to byť niečo medzi týmto studio displejom a XDR-kom a to si chcem ešte povedať, aby som mal jeden, že na prácu a druhý bude mať, nebude mať uh, vlastne teda preview. Mm -hmm. Ale vieš čo s tým jedným je to, na čo potrebuješ dva? Na druhom máš zväčšie tak otvorený chrom, kde máš pustenú hudbu. Čak áno. Čak áno. Reálne vieš, podrie, ja si A to mám. je zlá investícia? akože nie je to úplne, že to vieš. Vieš, proste otvoríš si, dajme tomu nejakú timeline. Ty striáš vo Final Cut, Áno, to ver. Ty striáš profi veci vo Final Cut? Presne tak. Dokument, ktorý bude na Netflixe, sa striha vo Final Cut. Ešte nejaké slovo? A je schválený Final Cut? Je. Je to tam akože softverovo neni obmedzené ničím. Jo, ne, oni majú to majú iba doporučené. Áno. Da Vinci na Colors a Adobečko vlastne na, na... a to, da Vinci to A to je to, čo oni nemôžu vidieť, nie? Nie. No, čiže vieš, čo tu potrebuješ? Na čo potrebuješ druhú obrazov? Toto to, je uh, penis, keby si vidieť. <laughs> a že na veľkosti nezáleží, si hovoril. No. No. Dobre. Takže tu, na, tu na tu veci. Áno, tuto je vlastne moje, moje, gro. Aj keď si niekto myslí, že mám veľký že stôl zbytočne, že tie boky mám akože nezabrané, tak ešte tam budem dokončovať veci, ale bohužiaľ prišiel si o 4 dní skôr, takže... <laughs> pošlem mi to fotky. Dokončené. Áno, pošlem <laughs> ti, fotky, ako to finálne bude. Ak si, ak hovoril o tej, o postprodukcii a o tých efektoch, tak obecne, čo ty vnímaš ako dôležitejšie alebo náročnejšie? Ale Môžeme to zobrať, že obe mm -hmm. kategórie môže, môžeš hodnotiť. Produkcia alebo postprodukcia. Na čo s trebárs ty ako najväčší proste dôraz? No veľmi sa snažím poslednou dobou klásť dôraz na tú produkciu, pretože ti to vie extrémne veľa času ušetriť tie postprodukcii, ale na druhú stranu v postprodukcii sa deje to kúzlo. Že mm -hmm. tam je to čaro strihu, toho vyskladania zvoľne správnej hudby, call gradingu, možno nejakých efektov a tam reálne vytváraš ten príbeh. Lebo ty môžeš mať síce 100% natočený futič, ale aj vo filme jeden jediný záber ti môže zmeniť úplne celý význam celého mm -hmm. filmu. Čiže snažím sa momentálne teraz zameriavať na to, že mať to pekne nasvietené, zaujímavé, nejak, že dobre nazvučené a že mať tam nejaký pekný vizuál, pretože v tej postprodukcii nebudeš musieť, napríklad zbytočne, že toto je inak jedna vec. Čo sa týka kolorovania... Mm -hmm hrozne veľa ľudí začalo, že proste, že točím do Ezlogu, lebo Ezlog je to profi, čo tam má byť. A som povedal, že kúrnik, však keď si v štúdiu, v statickej proste miestnosti, kde sedíš, tak na čo tam drobeš ten Ezlog, však nepotrebuješ z modrej spraviť Tyrkisovú, nepotrebuješ z červenej spraviť oranžovú, že ja te, takéto veci, keď sú, ja to normálne, že, že do toho, toho, základného, čo to Soničko má. Mm -hmm. že, úplne, že, že zbytočne na čo? Že Trošku to si to Čas, no. Čiže aj v tej postprodukcii, drbneš na tú timeline, musíš to niečo, že aj pomaly, spomalí ti to počítač, aj ten export, niečo, že, že vôbec, aj ten SLOG má omnoho väčší dátový tok, čo mm -hmm. na tie sociálne siete úplne zbytočné, lebo však YouTube ti ide, že 8 megabit za sekundu. A sekúru. tak to do niečoho normálneho, nie? Hej, ale vrajme, že znova to musí pošiest prepočítať, že je zbytočný tú robotu robiť. Čiže momentálne viac sa sústredím na tú produkciu a omnoho viac ma to baví, lebo si pri tom kreatívnejší mm -hmm. ako pri tej postprodukcii. Napríklad za mňa ja som vám čiže za mňa, keď postprodukciu by mal robiť niekto iný, tak viem, že to v živote nebude tak, ako by Páne, som kazba. Áno, áno, Ale vieš, ako som to myslel asi. Jasné, no. jasné, jasné. Čiže keď ja mám napríklad po niekom strihať, že, nejaké video, tak to takých som možno robil, že 5 vecí v živote. Jasné, to chápem. Lebo Ty vôbec nevieš, ako ten človek to, za tou kamerou myslel. A to ťa hrozne obmedzuje. Pri veľkých produkciách sa to proste nedá. Tam musíš odozdať staticky pekný, preostrej, nasvietený a zvučený záber, lebo mm -hmm. tam to má ďalších 15 ľudí, to prejde. Ale pri tom to je vyslovene, že napríklad ja som robil takú vec, že vedel som, že to bude strihať niekto iný a vedel som, že je to kamarát, ktorý tiež je manmešov, že rozumie okay. tieto veciam, len to nemohli stočiť. Tak ja som už vždycky zapol som recording a povedal som mu do mikrofónu, že ako myslím tento záber. Jasné že aby on vedel, aby som nemusel pri ňom sedieť a že takto som tam myslel, keďže on to mal keby strihať a bol na druhej strane Slovenska. Ale Čiže... takéto poznámky si robím aj ja sám pre seba často. Hej, len sám pre seba je to také, že ty máš nejakú víziu v hlave a pri tej produkcii, že ty vieš, ako to je v produkcii to musíš natočiť, aby to v postprodukcii malo takýto mm -hmm. keby význam. Čiže je to tam také, že tá správna kombinácia toho je za mňa to najlepšie, ale stále vyhráva tá produkcia. OK. Lebo keď to zle natočíš, tak tý sa môže posrať a nevyťahne z toho nič. Keď máš ten záber neostrý, tak to úplne, môžeš sa snažiť, áno, čo chceš, áno, vieš, To áno. s tým neurobiš nič. To je pravda, to je pravda. Čiže tak asi. Ty máš vyštudovanú kameru, alebo čo máš vyštudované? Vlastne? Toto sa veľa ľudí pýtalo a okrem základnej školy vlastne mám gymnáziu vyštudované, 8 ročné, ktoré bolo zamerané na ekológie cudzí jazyky. Mm, to sa ti hodí. Áno, to sa mi veľmi hodí. Recykluješ baterky. Áno, <laughs> A potom som vlastne išiel na prvú vysokú školu informatika a informačné technológie. Tam po prvom semestri bolo, že toto to mm -hmm. není vôbec, že pre mňa vôbec. Na rok som išiel pracovať ako kuriér a išiel som potom naspäť na vysokú školu do Trnavy na Masmediálnu Univerzita Sv. Metoda. Tam som vlastne bol tri semestre a v štvrtom som povedal, že, že stačí, lebo tá škola je, aj to školstvo na Slovensku je také, že neviem, aké to v Čechách. V Čechách je to trošku, sa mi zdá, že lepšie. Že sa učíš niečo 5 rokov a keď si vyštuduješ tých 5 rokov, tak to už neplatí. Takže to mm. je to isté napríklad marketing. Učí sa niekto, vyštuduje marketingovú školu a vyjde proste z tej školy a absolútne Jasne. to neplatí. Tak tie trendy sa aj nejako hrozne rýchlo. No. Čiže tuto boli nejaké náznaky, obraz, video, zvuk, ale v tej dobe už ja som začal s tou kamerou pracovať. A mal som taký pocit, že viem viac ako ten profesor, ktorý ma to učil. Čiže som si povedal, že zbytočne by som to stratil ďalšie dva roky magistra a rok ešte baklára. Mm -hmm. Povedal som, že pôjdem proste nejak ako samouk sa to nejakým spôsobom naučiť a, a budem to proste skúšať a drilovať a niečo a podarilo sa a myslím si, že... Som schopný. Zatiaľ by to vychádza, že vlastne Slováci sú viac e, zo školy, alebo majú nejaké základy zo školstva, pretože vlastne i Boris má niečo. E, fotku, video. Hej, ale on to nedošlo má, dovol, z to e, nie, nastupil, nastupil do vlády. Došlo do Nie, nastúpil do fanka. Počkaj, ale bol na tej škole. Hej, len hey. práve a, preto, Čech, je to, že Čechách, prečo sme odišli. A v Čechách z tých hostí tak reálne som mal iba jedného, asi z 24 ako reálne málo, že nejak šťuchlo okolo no, fotky videa na škole, vieš. No tu to hrozne napríklad záleží, že akí starí sú tí ľudia, pretože ja keď som s tým začínal, čiže 10 rokov dozadu, tak tu okrem školy si nemám, že nič. Hm. Jak teraz si otvoríš ten YouTube, napíšeš si tam, že how to shoot a keď nejsi úplný dement a ešte ti to ten Google preloží Jasné. do tvojho jazyka, tak sa naozaj vieš naučiť. A ja, ja málo tak... ľudí to vie. No? Tie moje niektoré skily som sa učil od takého inda. S takou odpornou angličtinou proste sediel. Hello, hello, this is a camera. Uh, today I want to show you how... You... No, toto yeah. som proste robil. Lebo nebolo nič iné. Vtedy si nemal inú možnosť. Áno, áno. A to je to, že to Česko bolo v tejto kinematografii trošku ste popredu. Trošku doste popredu oproti nám. Čiže... Vieš, ja som si nevedel predstaviť, že by som išiel do Prahy teraz, vieš, v 18 mm. roku by som sa presťahoval do Prahy, ešte by som tam študoval toto, lebo som nevedel, že... No, aj tá doba 10 rokov dozadu bola úplne iná. Ktoros... No jasné. To, toto je super obor, to, to sa vlastne hromadu veci, naučíš na proste daily base. Proste. Keď no, pracuješ S, to, no. s tým nástrojom, tak si to proste učíš za pochodu. A nie je nič krajšie ako učiť sa a dostávať za to peniaze. <laughs> na jednej strane áno, ale to ja som... Zdrav, si to zdravím mýna. z zvinníka. Ďakujem. <laughs> Ale ja som si to mega napríklad u sebe, na sebe uvedomil, že, že my, čo sme ako títo one man show ľudia, že na jednej strane pomerce na výkon, vieme podať, že brutálny, brutálny skill a ten brutálny výstup, ale dostane sa do určitej proste úrovne toho skillu, kedy už musíš tú robotu selektovať. Lebo ja napríklad, ja by som, Jak to ja by som sa no, ja by som sa hrozne chcel naučiť mastering zvuku. Okay. Že keď proste v zábere mi ide auto z ľavej zadnej strany do pravej prednej, nech to proste divák počuje, že tak ten zvuk ide. Aha. A to sú, že hodiny a hodiny proste drillu a skúšania a rôznych proste masteringových kurzov a niečoho a som bol že ja už na to nemám kapacitu. Ja napríklad niektoré videá, ktoré, ktoré proste robím a viem, že potrebujem ich fakt dobre nakolorovať, uh -huh. tak ja som povedal, že ja tu už sa nedostaneš, dosaj zdáme tomu, že na 90% a tých zvyšných 10 rozdeluje to, že či si proste ten profi alebo si like. Vieš čo, nemôžeš to zrovnať s človekom, keď ako niekto vyslovene kolorista. Áno. A pre... to no, na dennej no, báze. To je to, to je to. Tak nikdy nebudeš tak dobrý, vieš. Čiže preto sa to ja keby rozdieluje, že na zvukovú postprodukciu, na proste mastering, <coughs> na celú proste produkciu, kamera, svetla, nejaký diopis, zvuk, že tí ľudia tam majú to, to svoje opodstatenie v týchto veľkých produkciách, čiže každý, aké keby tú robotu si vyrobil na 100%, lebo v tom je proste pre, to. je pre mňa to. najväčší superhero? Kto? Gripman. <laughs> Áno, áno. Veľmi podceňovaný človek, ale, ale áno. Za mňa to je úplne, že MacGyver. Včera som napríklad rozprával s kamarátom, že, že došiel, došiel nejaký klient a že hrozne pekne si to nasvietili, že kto vám to svietil, že kto je tu váš svetlič? A svetlič nerobí tú scénu, to robí DOP, vieš. Aha. A svetlič, ktorý došiel, zapojil káble, napojil tam nejakú arinu, hej, tri hej, svetla, hej. niečo, ale DOP mu povedal, čo má, ako kde spraviť, tak dva ľudí proste stále nevie, že, a že ako ten, toto funguje. Ale že ty ako one -man show, máš super skilly a vieš, mrti od odproste Grafiky, točenia, nejakého zničenia, svietia niečo, len Marketing, vždy to maximálnu úroveň. Hej. Že dostane sa na taký ten... A to ja napríklad na sebe vidím, že už... ja nechcem hrozne, aby to pôsobilo, že jak si myslím o sebe, že som najlepší kamerama na svete, ale ja si myslím, že v istých častiach toho, čo robím, som už keby dosel ten vrchol, že už neviem sa posunúť ďalej, už to musím rozdelegovať niekomu, kto je v tom lepší. Áno. Lebo už nemáš na to kapacitu. lebo ty by Ve, si vedel stráviť kokos, týždne. Jasné. Máš nejakú, nejakú svoju vizu o sebe za pár rokov? Pretože väčšina ľudí skončí tým, že sú proste, že režirujú tie veci. Vidí mám. Vidí sa tiež ako nejak, mám, sme vôbec ostri. by mal mať dobrý autofokus, ne? Dúfam, že áno. Aha. <laughs> Mám akože predstavu, ja som teraz, za ten vlastne rok 2022, ja som tak načrel do dokumentaristiky uh -huh. a bol som ešte na projekte Love Island, vlastne som bol ako DOP, ale exterových vecí, či keby nejaké randička, aktivity a toto, tak to som vlastne keby mal na starosti. A toto sú také dva svety, ktoré ma že, že veľmi bavia. Viem sa v tom proste vidieť fakt, že za 5 rokov by som chodil na takúto nejakú proste šovku a mal mm -hmm. na starosti nejakú sekciu, kde by som mal proste pod sebou ľudí. A tú víziu kreativitu ja akože veľmi mám, viem aj robiť s tým modernými vecami, len proste nemám niektoré skúsenosti, vieš. Keď je tam nejaký 30-40 ročný proste no, človek, ktorý robí 30-40 rokov, robí proste diopyho, tak má sa sebou extrémne veľa vecí, ktoré mne sa ani veľa nesníva. ktoré dokáže už a, a on tú skúsenosť má. Ale ja som taký, že mám rád tie nové veci, tie trend veci a robiť to proste nejakým spôsobom inak a nejak kúlovo, mm. Čiže tu sa viem nájsť. No a potom na druhej strane sú tie dokumenty, ktoré vlastne natočil som s kamošom, uh, s P.P. Peterom. Áno, vlastne sme natočili o Latinskej Ameriky. dokument, kde sú také tie najväčšie bizarnosti z troch krajín, Kolumbia, Bolivia, Honduras. A tam som vyslovene povedal, že to bolo niečo, v čom som sa... Nenazvem to, že... Že našiel, to by som asi mm. bol moc, že, že taký, ale je to niečo, čo ma veľmi bavilo, pretože sú to tak náročné produkčne a, a časovo a všetkým proste veci, áno. že sa do toho nepustí hocikdo a to je pre mňa tá výzva. Mm. Že vieš, niekde by 2,5 mm. mesiaca v úplnej krajine, kde ja ani som nevedel po španielsky, že by som teraz vedel, ale, ale že vôbec si ani nevedel ten jazyk, to angličtinu tam málo kto sa proste dorozumieval extrémne proste teplo, 90% vlhkosť a máš na sebe 13 kilový ruksa, kde ideš do nejakého kmeňa, ktorý tam pre tebou proste robí nejaký rituál a niečo je, že... A ty rozmýšľaš, chcú nás zožrať, chcú nás zožrať. No. <laughs> Vďaka Bohu, nikdy som nemal až takýto, že párkrát poviem, že áno, nebolo mi všetko vtalo, jedno, nebolo mi všetko jedno, ale zase nebol som nikdy taký, že, že kokozeť nezomrem. Však po sebe že... záchovy, keď nemáš, no. Tak. no, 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 no. <laughs> Čiže tieto dokumenty sú niečo, čo si ja viem veľmi pekne predstaviť, že máme samozrejme s Peťom v hlave už ďalšie, myslím, že na ďalšie tri roky dokumenty, ktoré by sme vedeli teraz mm -hmm. spraviť. Čiže toto je niečo, čo ma veľmi baví, že není to ľahko dosiahnutelné. A to, že je to proste Ale mŕte fyzicky a hlavne psychicky, sa proste oddeliť od, od proste rodiny a krajiny, kde si bol na 2,5 mesiaca a žiješ v úplne inom svete, kde netušíš každý čo sa môže stať, je za mňa tá výzva, ktorá ma mŕte baví. Ale je to trošku výzva, nie? Že, Je to extrémna výzva. Je to mega výzva. Hlavne vieš, že opýtaj sa 100 kameramanov, ktorí by toto išli robiť. Zober, že to je rok môjho života. Od plánovania po technické zabezpečenie, riešiš, čo bude, ak fungovať. ten výstup bol vlastne čo? To nebolo iba videjko na, YouTube, nie? Nie, nie, nie. Čo bolo vlastne cieľom toho? Spraviť normálne, že... Uh, Pre pre Netflix, HBO Max, Amazon Prime, pre najväčšie svetové platformy im ponúknuť niečo, okay. čo tam proste nikto keby neponúkol a, a, hlavne robili sme to v týme dvoch ľudí. Okay. A ponúkli si to teda? Tým Áno, momentálne máme vlastne spracený pitch deck a momentálne už sa komunikuje s týmito platformami a čakáme na nejakých feedback a teda čo. Ja si myslím na 99%, že to tam bude dokonca si tvrdiť, že na 100% tam bude, pretože oni veľmi bažia po takomto kontente, mm -hmm. už sa bude iba rešiť za akých podmienok. Jasne. To je vlastne všetko, lebo Zas, na jednej strane, že vieš, ten Netflix je, on nestia s tou produkciou, lebo ľudia hrozne, hrozne ho a vydá Netflix nejaký super dokument a za 3-4 dní to proste zhodneš, a chceš niečo ďalej pozerať. Ja, no. Čiže pre nich toto, že nemusia platiť milióny za nemakú produkciu, ktorá trvá, že rok, ale že dojdu, že máme hotový natočený projekt, ktorý vieme ich tým, tý tý tých ľudí tam doniesť, pretože to má miliónové pozretia celá táto séria. Čiže Potom vidia... otázka, že keď už sa to na to pozerali ako že zdarma na YouTube, vieš? Čo len ne, len, na všetko. Že... Tá, naj, tá, najdokonalejšia epizóda, ktorá je vlastne vrchol celé tejto série, ktorá je, že naj, najúžasnejšie video, čo som v živote spravil od príbehu toho, cez, cez vizuál toho celého, mm -hmm. čo sa tam vlastne dialo, tak to vlastne nikdy nebolo odvysielné. Čiže to je to a na jednu stranu bol to veľmi dobrý marketingový ťah, aj v vďaka YouTube, že nám to by nepovolil, a nakoniec sme zhodnotili, že to je veľmi dobrý marketingový ťah, pretože na tú epizódu sa všetci pýtajú a všetci ju chcú vidieť. No a, je všetko všetko sa deje pre a je hrozne, a je veľa ľudí, ktorí by si vyslovene, že iba zaplatil ten Netflix kvôli tomu, že túto epizódu chcú vidieť. Pretože to je... To je fakt, keď, to, keď to uvidíš, tak... To je, že, ako áno. keď padali uh, ryby, hej, miesto dažďa. <laughs> toto je, toto je, že fakt do, do, áno, je to, že najlepšie video, čo som ja s Peťom kedy v živote spravil. A vy o, ste ho ešte nevideli. Presne tak. Ja ti môžem potom ukázať, keď chceš. Dobre. <laughs> Čiže toto je niečo, čo za mňa bolo, že túto si úplne... A vlastne ty si robil na projekte teda Love Island, farma. A jak si sa vlastne dostal k takýmto, takýmto uh, projektom? No ono to bolo vždy, vždycky je to také, že ten pozná toho, ten pozná toho, ten pozná toho, však asi to poznáš, kontakty uh -huh. sú vlastne v tejto sfére, že to najcenejšie, čo môže byť. No vlastne myslím, že 4-5 rokov dozadu vlastne showrunner Farmy chcel teda, že tie dokrutky, ktoré sa na začiatku s učinkujúcimi robia, teda, že aké ich hobby, aké ich práca, a idem vonku, proste, že robíme nejaké kreatívne veci s nimi, sme s rodinou, sme von, tam a tam proste. Uh -huh. Chcel to spraviť nejakým, že novým, nejakým dynamickejším, mladickým štýlom a tak to vlastne cez 15 ľudí vlastne ma oslovili, že teda poď do toho, že chceli by sme od teba takéto niečo, a že OK. A na to, čo som vlastne projetil do krútky, jemu sa to vlastne veľmi páčilo, že akým spôsobom som tieto veci dával vlastne dokopy. A nejak vo mne násim to, že asi videl, že talent, alebo nech sa to znova vyznelo tak povyšenský. Budem dávať a... všade disclaimer, keď to povieš. Áno, áno, presne. A teraz začal ma brávať na a na takéto väčšie produkcie, aj keď som robil, dajme mi tomu, MIS, Slovensko, čo bolo, aj keď som robil, dajme mi tomu, MIS, takisto ma vlastne zobral aj na Love Island, keďže on tam prešiel ako showrunner. Čiže toto bol človek, ktorý v odzokách mi podal, keby tú pomocnú ruku a dotiahol ma na tieto veľké produkcie. Mm -hmm. Uh, za čo v podstate akože mŕte ďakujem, pretože naozaj je to človek, ktorý mi dal tú možnosť, pretože nestane sa to v ako hoci komu, Zasný. že naozaj v niekom uvidíš teda, že OK, toto je človek, ktorý si viem presne na takýto pozícii, pretože tam vidím ten jeho potenciál a toto. Uh, za čo teda mu patrí veľká vďaka a inak je to akože to keby, že jeho spoznáš, tak to je človek, ktorý je vybuchne ti hlava, čo všetko on zažil, kde všade vlastne bol, čo má všetko za sebou, ako on premýšľa v týchto produkčných veciach a toto to, je, že... Možno ho uvidíme v tomto podcaste. Je tam malá šanca, ale je to možné. Je to možné. Týmto ťa pozdravujem samu. Zdravíme. Mám ti to nejak predstaviť? Túto Eš... miestnosť, či túto miestnosť už netreba? Ešte, vidím, vidím tu akustické panely. Šáde. No, ja som veľký akože úchyl na akustiku, to znamená, že to bola prvá vec, ktorú som tu riešil. Došiel proste Čavo, posadil do stredu vlastne mikrofoník, mal tu jeden reprák a na, tu rôzne frekvencie, povedal mm. mi, OK, tu je toto, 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 musí sa tak. Toľko to bude stať, tak ja som povedal, že OK, mám polovičný budget, takže pomôžem <laughs> spraviť. Lebo napríklad v rohoch, tam v rohoch, keď proste tleskneš alebo nejak, tak tam máš takú strunu, že to, to točí, že tam sa to trochu točí. A to spravíš tu, tak nič. že v tých rohoch ešte je trošku, čo by sa dalo akože nejakým spôsobom. Ale tak to, to musel stať v, rohe, v rohu, nie? Aby to áno, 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 ale vravím, že je to tu veľmi podľa mňa príjemné. Mne sa tu hlavne o mnoho lepšie pracuje, lebo môže sa to nomé rozprávať, môžete to nomé telefonovať hmm. a nepočuje sa 15 krát, je úplný blbec. Jasné. A toto je tak veľká hľadu, na to sa mŕtve ľudí pýta. Má to asi, že 50 kg, je to z masívneho dreva. A máš reálne tieto klasické, čo, čo poznajú možno ľudia, okrem tých ihlanov, ktoré sú mm -hmm. všade. Inak, ihlany, prosím vás, nekupujte si to, pretože ihlany fungujú asi od 5000 Hz vyššie. Takže reálne to nemá takmer žiadny význam. Ja som mal pekný komentár, že s tomu nerozumiem, lebo ja som práve tieto robil, mám DIY video na to. Mm -hmm. Takže naozaj, ihly proste. Mm -mm. Je, to, je to fakt, je to zbytočné. Je to viac na efekt, ako to, že to má nejaký význam. Toto reálne význam má. Ďakujem. No, na, toto, na toto sú vlastne absorbery a toto je vlastne difúzer. To znamená, že on ti presne tú frekvenciu, ktorú vlastne ide, on ti tie vlny rozráža. Preto sú tam rôzne tie hĺbky toho samotného dreva. Mm -hmm. A tým, že to vlastne ešte má silu, tak to má taký, no. A ja som chcel, že nech je to proste kombinácia čierneho dreva. Však si vidí, že všetko tu má v tejto kombinácii. Máš aj vlastne prstenok vlastne, čierny. Mám, áno. áno. A to je inak karbonový proste. A Karbon, v karbonový Nie, to je ako Skúsi. Lord of the Rings. Hej, on je ak samý ľahký. To vôbec necítiš. Oh. Keby toto teraz žena videla, že si ho sundal. Áno, bol som na 4 sekundy slobodný. <laughs> A čo sa týka uh, kamery, tak 10 rokov náspäť, neviem, či si to malo rovnako, ale keď sa povedalo kameraman, tak ja som si vždycky bavil 40 ročného typka s brašnou, s kamerou na rameno, nejako proste... Povrývajú ešte na kolečkách áno, a s okuliarmi áno. takto na nose, ktorý áno. si tak na ten náhľadový monitor tak proste pozeral. Presne tak. tak Takýto starý bánko sa mi vždy ako pres, uh... Áno, hej, tak čo sa ti prestaje v hlave, bohužiaľ, stále to do istej miery tak proste je. Lebo to boli ľudia, ktorí začínali s tou kamerou, keď proste začínal vôbec tento svet proste mm -hmm. a tohto a sú v tom proste odvetví 30 rokov. A... Ale vďaka Bohu sú proste mladí ľudia, ktorí chcú sa tomu venovať, ktorí chcú tam priniesť niečo nové a už tie, aj tie telky, aj tie internetové, aj tie, aj tie televízie, v podstate rôzne nejaké internetové showky, čo sú, mm -hmm. chcú zapojiť tento mladický štýl a chcú tam mať nejakú tú dynamiku a niečo, pretože im sa to vôbec keby viac oplatí. Pretože aj títo one man show chalani, keď si zoberieš, že ty potrebuješ osvetlovača, zvukára, gripmena. gripmena, kameramana, technika, postprodukcia niečo, že v úvodzovkách ti to v tej samozrejme kvalite, ako sme sa rozprávali, aj. či to vie ten jeden človek v úvodzovkách zabezpečiť. Čiže máš proste dvoch takýchto ľudí a vieš v podstate spraviť akúkoľvek šovku. Mm. Čiže som rád, že sa to mení, som rád, že tí ľudia, ktorí sú na tých vyšších pozíciách, chcú, aby aj tá telka sa nejakým spôsobom posúvala ďalej a ďalej, čo je za mňa super. A verím, no, že každým dňom tu bude lepšie a lepšie. Že teda mm -hmm. nebudeme mať statické 30-kilové kamery, ale môžeme tam dať nejaké tie pohyblivé zábery. Ja Alebo na... Taký ten rig, vieš, ako? No. <laughs> Helma z amerického hey, fojbalu hey, a hey, kamera hey. No, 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 to je pecka. To je, pecka. <laughs> to je úplne super. To vrajím, že toto mne hrozne v tých telkách chýba. Tá kreativita tých záberov. Mm. Ja viem, že oni musia za nejaký čas vyprodukovať niečo, lebo sú samozrejme obmedzení budžetom, časom, počtom ľudia, niečo. Ale ja verím, že príde to obdobie, kedy sa budú tieto veci vyhľadávať. Mm, to je skôr na kvalitu, na kvantitu. Hej, lebo ľudia to proste chcú. To, to je otázka, pretože vlastne aj ten Netflix potvrdzuje to, že vlastne potrebuješ kvantitu, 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 kvantitu. Máš hromadu seriálov. Vždy je to obsahu. Jednu sériu, dve série. Vždy je to obsahu, ale zober si, ten Netflix, keď vyprodukuje, že Netflix seriál, tak akože on je fakt dobrý. Že obrazov je fakt dobrý. Áno. Keď si tam napríklad zoberieš teraz na celý seriál. Tak to som pochopil tým pádom. Ty si mal recenziu na nejakú kameru. No. Už to je nejaká doba. A práve si hovoril o tom, že vlastne je vlastne čeknutá Netflixom a schválená Netflixom. Áno, že sa je háčko. Áno, dá táto vlastne. som natočil co je ten dokument. Áno, áno. Vlastne ja som si potom uvedomil, že vlastne Netflix, aha, takže vlastne to je ekvivalent v podstate akože profi YouTube. No. Vlastne, vlastne, vlastne profi YouTuber, no, keď proste no. dáva niečo. Hej. Tak to je pro ni pre nich ako taká A to je to je video, ktoré bolo rok dozadu aha, už rok dozadu som vedel, že budem riešiť tento dokument. Čiže to je fakt, že to je, to je proste, už je to viac ako rok. Čiže je, je to, je to pravda. vec. Jak sa, ser, jak dal dokupiť z uh, Peter? Peter Park. Vieš čo, ono to bolo, na, na, to sa tiež veľa, veľa hrozivo ľudí pýta, ale ono to bolo... Dneska byť, som že... tuctový, ja, ja, sa dám na like disclaimer, ale tuctové otázky. <laughs> tuctové otázky, jasné. A, a počkaj, odpovedal si na tieto veci akože niekde akože tým ľuďom akože nech verejne, mm -hmm, obecne. Mm -hmm. Akože presta, je to, nič, nie je to, nevzal. nejaké, <laughs> tenasto, ale opäť si pripomínam, že si došiel o 4 dní skôr. <laughs> ja som robil v, ja som robil v jednej, <clears throat> jak sa to nazýva, nemediálna agentúra, čo to je. Ja som robil v jednej firme, kde som mal na starosti vlastne videá, ktoré som vlastne točil, strihal, boli tam moje vlastne rozhovory. Mm -hmm. A vždy sme si pozývali nejakých hostí. A ja som teda povedal, však pozvime Peťa, že ja ho sledujem na YouTube, že môže byť proste fajn s ním rozhovor mm -hmm. niečo. A on najskôr, že nechcel, nechcel, nechcel a potom, že OK, že dojdem. A tam vlastne som natočil teda rozhovor a on sa ma vtedy tak teda opýtal, že či ako kameraman, že ja chodím aj nejaké externé fušky alebo robím a tu. A ja som bol, že kľudne môžem. A natočili sme spolu vlastne prvé video, kde sme si sadli aj prácou, aj ľudsky. Mm -hmm. a on vtedy to proste úplne že vypájalo, že on mi bol aj za na svadbe. Čiže je to človek, s ktorým som, že Nechcem, posledať, nechcem povedať jedno telo, duša, lebo by to vyznelo dosť divne, ale naozaj, že človek, za ktorého dám proste ruku do ohňa a viem, že má, má v hlave opäť taký proste myšum, že na tieto kreatívne veci on je proste že úplná hlava, že extrémna, čo ja sa na to ani nechytám. A ja som zase ten technický človek. Uh -huh. ja, viem, ja som asi jeden jediný človek, ktorý vie tú jeho hlavu dať do fyzickej podoby že to čo on má v hlave keď mi preozpráva tak ja viem plus minus sa trafiť že ako to on myslí aha takže v tomto sme si naozaj že úžasne sadli a vravím, že ja pevne verím že budem mať toho stále spolu viac a viac tak to je super takže plánujete ešte nejaké teda na tri roky dopredu, dopredu máme tri roky dopredu máme naplánované veci okay. A ten Netflix, uh, hovoril si, že už ste v nejakom štádiu, je tam nejaký deadline, ale vieš asi zhruba za jak dlho by sa mali nejak ozvať? Alebo vieš čo, toto je, čo je toto je samozrejme také, vieš, že vždycky je to, že ten, ten a ten, zase to je z 500 tisíc kontaktov, ale v podstate je to, že nenázná to, že máme priamy kontakt na Netflix, ale tak poznáme ľudí, ktorí poznajú ľudí, ktorí robia na Netflixe, mm -hmm. čiže Čiže keď je to pravidlo šiestich ľudí, že cez šiestich ano. ľudí poznáš celý svet. Už takže, to stenčilo podľa mňa na tri. Hej, myslím, neviem, tri alebo štyri kvôli sociálnym sieťom, uh -huh. no, no. Čiže napríklad Baracka Obama poznám cez trochu <laughs> to je dosť dobre. A, a v podstate je to momentálne v takom štádiu, že tam vlastne musíš spraviť, že pitch deck, čo je vlastne v že že odkomunikuješ, čo chceš, jak chceš, čo sa to chceš, čo im ponúkaš, ty, uh -huh. čo, vôzok, akže, o čo tam vlastne ide. To má vlastne všetko spravené, máme vlastne všetko natočené, máme k tomu trailer, máme vlastne všetko a už sa vlastne poslali všetky tieto údaje vlastne im. Už to prešlo pár schválenia my mm -hmm. a cez nejakých ľudí, s ktorými sme to riešili, aby to teda mal ten Netflix tak, ako má byť. Samozrejme, my nie sme v úplne úplne, že viazení, že na Netflix, čiže ja, no. keby, že to zoberie HBO Max, Amazon, práve v podstate kdokoľvek, tak je to pre nás dvoch, že ako produkcia dvoch ľudí a pre mňa, hlavne pre mňa ako kameramana, že mať svoj vlastný dokument na najväčšej svetovej platforme, kde každý jeden záber prešiel tvojimi rukami, je, že, to je že čo, viac? čo viac. Takže žiadny stok <rý> Ďakujem. Bohu nie, no. To je inak, akože ono reálne fakt, keď si to uvedomí, že už iba to, že niektoré epizódy veľmi skresaných proste, no, veľmi skresaných, v skresaných častiach, lebo však niečo tam nemôžeš ukázať, mm -hmm. niečo musel vyborované a takto, a je na tom YouTube a videl to, ja neviem, že 4,5 milióna ľudí tak už to je za mňa, že je... to keď zauberaš, ale, to je ale, ale celkový ten náklad, tu tá vaša investícia do toho, nemyslím časová, teraz myslím finančná, tak no. ešte sa vám to v podstate nevrátilo. No my som v mínuse. My som v mínuse. No, no neste, ešte stále to je investícia, vieš, keď to dojde, keď sa to podarí s nejakou platformou ako je Netflix, HBO, Max a podobne, tak vlastne by to mohlo ako tá investícia by sa mohla vyplatiť. Po tej... Na 100% bude v mínuse. Fakt. Zober si, že my iba, čo sme na to mali určený budget, tak ten sme prepiskli o niekoľko tisíc. Okay. A to bolo, že budget na produkciu. Euro. Áno, hej, o niekoľko tisíc <laughs> euro. A zober si, že my sme sa vlastne vrátili v júni a my stále na tom robíme. A ja sa toho nemám ani cent. Mm. A Peťo takisto. Vlastne Jasné, ja ale keď nie... to vezme nejaká tá produkcia, tak nie je tam ten cieľ aj trošku ekonomický, aby sa, vám, aby sa to vlastne Ten náš hlavný späť. cieľ je Dostať sa tam, my to, samozrejme. My to neponúkame to s tým, že chceme dáte nám 20 miliónov a túto to máte. To vôbec, to nikto nerieši. Nám výslovne ide o to, že my chceme, aby sme s nimi išli do druhej série. Uh -huh. To je to, o čo nám ide. Aha. Že sprosto povedané, túto to výsla. máte, že zadarmo. Demo, jasné. A chceme ale s vami robiť ďalej. OK. A čo tam už myslím, potom že... príduľovky a a môžete tam si už, tam už, parádu. Lebo my sme to riešili už takéto niečo v dvoch ľuďoch, je, že masaker. To je masaker. Ty proste uh -huh. si, že dva a pol mesiaca v kuse, každý od rána do večera proste nespáva, žalúčne problémy a niečo nezmyslí. Chcel by sa tam určiť ďalšieho kameramana a jednu dajme tomu buď proučného alebo Že vyslovene bude mať nejaké veci dopredu, bude mať ano. nejaké vybavené niečo, že, to je, že ten, ten budget, čo by sme dajme tomu z Netflixu dostali, nebude na to, že wow, super, padnú hmm. peniaze do vačku, ale viem, že OK, Môžem to točiť s ďalším človekom, čiže ďalší čas človeka musím zaplatiť, ďalšiu techniku k nemu musím zaplatiť a keďže na to bude budget, môžem to dať profi color graderovi, Jasne. môžem to dať na profi mastering zvuku a toto, že viem, že to ten obsah môže ešte posunúť vyššie. A tým párem, tým párom Áno. vlastne svoj kredit Áno. a tým presne párom tak. vlastne ti to priniesie ďalšie iné zakázky, Áno, kde vlastne si to vyťahneš späť. Tak. tak. Toto je mindset, dámy a páni. Je to tak. Takže nerobíš to za peniaze, Nerobíš to pre peniaze, ale za peniaze. Áno. Super. Však v podstate, <coughs> sorry, v podstate celý môj YouTube je, vieš, že ja som za február zarobil 98 eur za YouTube. To, to si videa, ktoré som vydal, chápeš? To je proste, že ja to nerobím kvôli tomu, že jasné, tie peniaze v tomto byste tak musia byť, lebo ja som ale, ale, nemáš náhodou takto. Čo sa týka z reklamy, tak to je bieda v Čechách aj na Slovensku z YouTube. Ale čo sa týka prečo ja som začínal z YouTube, alebo prečo ja som na YouTube, tak ja očakávam z toho to, že e, ukazujem niekde svoju prácu, mm -hmm. ukazujem niekde proste veci, čo chcem ukazovať, ale vedľajší produkt je, že ja chcem nejakého sponzora na techniku. Tá technika je drahá. Takže technika je drahá, vlastne ale v môžete... v dnešnej dobe máš rentali, vieš. Ja osobne, keby kebyže už nemám toľko techniky, čo mám, mm. tak a že to, že málo? Tej, to, že z tej zákazky si zoberieš o, ja neviem, 80 eur doloží si povičať kameru objektív. Zober si reálne, že keď chceš byť naozaj na tom vrchole, tak naozaj musíš mať proste tie top veci. To znamená, mm. že tie top veci musíš obeňať, dajme tomu, každé dva roky. Za dva roky, keď si kúpiš, dajme tomu, jak mám ja, FX3 s objektívom, to je set za 80 eur. To vlastne celé, čo tam je, počet. je. No, a to je si, zober, že reálne, že ja tým točím YouTube, dokument a zákazky. Vieš čo, no, normálne, sa by som, sa platí. jasné, normálne by som ti povedal, že to je, však to je investícia technika, ale Erko, ktoré vyšlo pred troma rokmi, tak mi dropla e, cena vlastne na polovičku. No. Čiže ako normálne tie tela akože držia tú cenu, no. ale platilo to skôr od tých e, starších. Teďka kanon e, Canon vlastne si pet je mirrorless. To je, to je nezmysel. No. <laughs> Čiže v podstate ono to je to také, že jasne, možno mať jednu kameru s objektívom, ktorým proste točíš veci, je fajn. Ale keď da mi tomu, by som išiel točiť klíba na nejaké sety, mm. tak ja si tiež rentujem veci. Ono to není reálne. Ja, ja mám techniku, že za 40 tisíc eur. A to, to, mám, že... Ja to vidím, že mám málo mm. veci. Ja proste potrebujem ešte ďalšie a to sa nedá. Kámo, to hlavne to stále to točiť, proste ten tok peňazí tam musí byť, lebo musíš to predať a musí kúpiť novú, aby si bol zase na tom vrchole. Keď chceš byť proste top, musíš mať to veci, čo sú. Súhlasím, súhlasím. Čiže je to také, že vôbec som sa to toho nebal. A nemusíš hneď, keď chceš robiť veci, nemusíš hneď proste si to kupovať. Súhlasím, ako každý, každý človek by mal mať asi nejak, nejaký základ. No. Samozrejme, ale na, na, na tej zakázky si to samozrejme akože rentovať. No. To asi funguje, každá, alebo tie stredné produkcie takto aj fungujú, no, pretože ako no, potrebuješ či... zrazu tri kamery. No, Nemáš tri kamery, máš jednu re, kameru, nemečneš no, no, to proste. No. Ja mám Canona, kolega je soňák. No. Snažíme sa oba do, do, do logo ja som bol, a ja som bol, to nejak, ale... som bol... Ne, vždycky to ide ako. A teraz som prešiel na Sony. A to je reálne, že úplný svet teraz pre mňa. Že úplný. Že tam od toho menu, po to, jak to točí, mm. jak funguje ten displej, ja som povedal, že bol si vyknutý nejaký displej, a zase teraz som, že ten Sony display je podľa mňa, že úplne iný, ak ten výstup, čo ti z toho leze. A musíš to proste skúšať, musíš to proste ponastavať, tak aby to bolo, že zase v úplne inom svete. Áno, trošku sa na to zvyknúť, ja no, podobne. no, no. ale je to dobré a podľa mňa je to fajn obmeniať tieto veci, lebo dá ti to novú energiu. Uh -huh. Že znovu ideš niečo drillovať, niečo skúšať a niečo, aby to fungovalo tak, ako má. Toto, je na tom odvetvi asi a týmto uzavrieme, keď sa časť že to je na tom odvetvi to najkrajšie, že vlastne žiadny deň je rovnaký. Vždycky sa niečo preučíš, hromadu vecí a vždy je kam sa posúvať. Ak narazíš na limit kamery, môžeš sa posunúť. Áno, ale aby si zatiaľ nemysleli, a je to podľa mňa robota, ktoré musíš obetovať celý život. Áno. Lebo to není, že si v robote od 8. do 5. Jak no. proste každý ty si proste víkendy, sviatky, noc, čokoľvek, niekedy proste deadline tam je, niečo a môže sa z toho aj proste posrať, ale musíš to dokončiť. Musíme váš. A ja si osobne myslím, že je to vec, ktorou hroze dokáže trpeť tvoji kamaráti, rodina, vzťahy, niečo. Lebo toto, keďže je to kreatívna robota... Zdravím svoju môžeš... ženu fotografku. Áno. Ty môžeš robiť non-stop non-stop môžeš robiť teba, keď proste máš slinu, ty vieš, že dva týždne sa tu zavrieť a proste non-stop robiť, áno. robiť. A musí si to nejak v odzokách proste určiť, že ja už aj tie som teraz vlastne počítač, ktorý mám, mám iba tu. Uh -huh. Ja mal som ešte Macbook, ktorý som mal a ja som ho vysom, že predal, lebo ja som bol schopný proste, že dojdem od to domov a ešte idem robiť. Áno. A som mal, že už nie, že už musí ja tam, ja mať... teda jednoduchšie, ja striham na SSD diskoch, takže asi tie disky nechám proste. Hej, ale máš dva kompy. Áno, no, ale nemám materiál. Áno, ale ja som bol taký, vieš, ja som tiež mal skok som si zobral, vieš, a mal som to tam a tam, ten projekt všetko, ale som bol, že už to musí mať nejakú proste hranicu, mm. lebo tá robota, táto robota tebe je fakt, že zabiť. Že zabiť, lebo tu si, že nonstop. To je príjemná smrť. Mm, je to príjemná smrť, ale na, na jednej strane, na jednej strane, ja to veľmi ľuďom, ktorí majú nejaké TPPčko, že proste od 8 do 5, Mm. To do istej miery závidím, lebo majú režim. Áno. Ne... Tuto môžeš byť, že 3 dní proste nespíš, potom zrazu 2 týždne, no dobre, týždeň nemáš robotu a nemáš to ani cent, nič, mm. Snaž sa vymysľať čo ďalšie, bo si to zase nakopí, si z toho vriti týždeň, nevie, že... Ja, ja, neviem povedať, že počúvaj za 2 týždne, piatok večer, pomen na pilko. Ja to poviem, ale príde už 3 dní skôr. No. <laughs> Čiže hm. tak, super Maťko, my sa ideme pozrieť, čo máš ďalej, vy už ste niečo videli a teraz pokračujeme, teším sa. No, o, potom je ďalšia časť a toto je vlastne moje že krás, to by som to nazval, ja som v podstate chcel vždycky nejaký regál, kde teda budem si môcť pripravovať ten set, ešte sem na zadnú stranu, nebude tu toto, bude to moja biela stena a taký vlastne držiak, ale prišiel si o 4 dní skôr. <laughs> kde vlastne budem mať všetky tieto baterky, budú sa mi tu nabíjať veci a tu si vlastne môžem postaviť, vlastne zoberiem si hej, vždycky kameru, poviem si k tomu OK, chcem tomu nejaké rody, tie mám mi tomu z druhej strany a dáme sa tu vlastne celé dokopy, ešte tu mm -hmm. zo spodu podsvietenie. Čiže v úvodzovkách mať, že potrebujem nejaký rig, tak tu si ho vieš pekne posledne zostávať. Všetko vlastne tu máš nabité. Mám tu inak dobrú vec, keď chcete, uh, ktorá má USB výstupy a je, že má protected to znamená, že má tu vlastne, ešte som zalepil, má to vlastne poistku. Keby náhodou sa čokoľvek stane, vypadne elektrika alebo niečo, tak nenastavím tu nejaký skrat. Mm -hmm. má to vlastne safe. No a tuto mám posledný techniku od cinematických objektívov po všetky tela, ktoré vlastne mám. Inak Panasonic bude na predaj, keby ste to chceli, tak mi napíšte. Ja neviem, tu sú vlastne bezdotové dorozumievanie, tu vlastne matebox, náhľadový monitor, svetla, bla. Taký Fodemča príjemný bordel. Hej, akože toto je taký pracovný bordel, s tým vlastne nemáš čo jak extra spraviť. Ruksak, ktorý vlastne používam uh, od Gomatiku, Peter McKinnon. Veľa mi povedalo, že je zbytočne drahý, ale za mňa je to najlepší ruksak, aký som v živote mal. Áno, presne tak. Za mňa tiež. Uh, mám tu v podstate gimbaly, rôzne vlastne case, či už nejaký bezdrotový systém, mikrofóny, hej, pult, to vlastne kameru, asi vlastne dva typy gimbalov, hej, jeden mám taký prenosný, to teda je Viblo 3 od Zunu a ďalší mám Crane 3S, ktorý je vystavený na veľkú produkciu. Povedz ešte raz Zun. Zion. Vygooglil vy si to, že to je takto správne? A jak sa to má Ja vystavili? neviem. Zun. Zun. Jasné, určite je to, to Zun. Však dobre. Na 100% to Zun. Tuto je doska, z ktorej vlastne bude ešte konferenčný stolík, čiže to musíme ešte obrosiť a nalakovať, ale bohužiaľ, o 4 dní sa prišiel, <laughs> No a tuto mám potom v podstate rozdelené tak, že a, svetla, statívy mám vlastne tu vzadu, čiže dajme tam nejaké trubice, niečo. A, a tuto mám vlastne doplnky na kameru, čiže na ľavej strane mám vlastne filtre, redukčné krúžky, hej, a atď, atď. Na pravej strane mám vlastne presne, keď si vlastne riguješ, či už nejaké rody. Hore mám vlastne všetku pamäť, to si nevšimnete, to je bordo, to ešte pre preč čiže SSD disky, normálne disky a jednu vec, ktorú som povedal, že prosím, keď niekto na to máte budget, tak to vymyslite znova. Neviem, či to ty poznáš, že to je Knarbox. Sa to mm je -hmm. to v podstate náhrada počítača, v podstate máte tam čitačku, čítačku, pamäťových kariet, USB-C, pichne tam vlastne iba tú, uh, tam pamäťovú kartu a v podstate ono vám to priamo vie do seba, zároveň to vie backupovať cez to USB-C na iný disk a zároveň to vie backupovať ešte na cloud čo je za mňa, že brutálna vec, hrozná škola, že už prestaje to vlastne vyrábať. A v šuflíkoch, ľava strana sú vlastne, je svetelná, prava sú káble, s káblami možno nemáš čo spraviť. Nižšie vlastne mám, tu mám ešte, dajme to nejaké nerozbalné veci, doplnky, na pravej strane mám zvuk, znamená, že ja neviem, keď v strojke zvuk, hej, a mám tu nejaké mikrofóny, keď vlastne sú. Toto je inak super vec, ktorú si nome z Amazonu kúpte, stojí to asi, že 3 doláre, je to, keď niekomu vlastne dávaš mikrofón a daj mi tomu bola by žena, ktorá by mala šaty. Aha. Tak vlastne toto pichneš, do tohto vlastne pichneš mikrofón a máš to pod tam. Nikde to nevidíš, nemáš to vovačku, neprisadneš si to. Super vec. A fakt za pár euro. No a potom vlastne v spodnej časti tu mám opäť káble a tu mám bordel. Tu sú veci, že je papiere a takéto nezmysly. Tak, tak Takže toto je vlastne to, v čom, v čom ja sa hýbem. A čo je schované za tými dvermi? Za tými dverami je uh... <laughs> môžeme, môžeme, prejsť do tej ďalšej časti a to je vlastne, tu je chodba, odtiaľto sme vlastne prišli, kuchynka, záchod, nejaká proste miestnosť ešte a tu sa vlastne, my sme tu taký nazvime to, že coworking kreatívcov, to znamená, že každý má vlastne svoju nejakú miestnosť, plus máme jednu spoločnú miestnosť, do ktorej sa môžeme teda pozrieť. A Opäť pripomínam, prišiel si o 4 dní dopredu, to znamená, že je tu trošku bordel, lebo sme, sa, sme tu v podstate iba týždeň, sme sa z nového priestoru. Klasika, toto je vlastne veľké miesto, na ktorom sa točí. Na ľavej strane máme odloženú techniku, vlastne svetla, tu sú nejaké rôzne plátna, sú tu aj akustické panely, trošku s tou akustikou niečo robíme. Zdvíhací stôl, keď proste potrebuješ čokoľvek. Tu máme nášho maskota, prosím pekne Agama, že, drbko? a teraz sa šúpe, asi je to dobre. No a potom tuto je vlastne ďalšia časť, ktorá vlastne je vlastne, chill zóna. To znamená, že vieš si tu vlastne dať kavičku, posedieť, pokecať, v podstate máš tu nejakú takú, nazviem to, mini obývačku. A tu vlastne ešte budeme dokončovať, tu budú stoličky a dánsky stôl. Mm -hmm. Po to Potom samozrejme všetko ide preč. To je bordel, hej. Áno, áno. To vlastne My sme vlastne, vlastne v minulosti, ne, v budúcnosti to tu vlastne není. Áno, áno. V budúcnosti <laughs> môžete fotku, že tu bude Ty vlastne 4 dní, nie? Áno, 4 dní. <laughs> a tu vlastne ešte budú hore vlastne závesy aby sme to vlastne vedeli celé zatemniť a nasvetliť podľa seba. Svetel tu máme asi že 15, čiže si myslím, že s tým nejaký ešte problém nebude. Mm. A tu je vedľa čo? Tuto vedľa je... A... Uh, tuto vedľa je šéf šéfov, boss bossov. Šu, šu, bol, bol, nemám čas teraz vôbec na takéto. Prečo? Ale som chcel vám ukázať, vôbec, že čo tu neviem, robíš. Nezaujím, mám dva pá. Dobre, tak nič. A... tak uh, k nemu sa nepozrieme teda. Poprej, nekrič. K nemu sa teda nepozrieme. Tu sú ďalší vlastne dvaja kreatívci. Tak aj tak vám to ukážem. Dík, Čiže tak Papa. vlastne každý máme svoje miesto, ktoré sa keby hýbeme, čiže reálne celkovo sme na nejakej rozlohe 170 m štvorcových, čo tu vlastne máme. Uh -huh. Každý má svoju miestnosť, jedna veľká spoločenská, myslím si, že asi nič viac ti aké by netreba. Super, ďakujem. Dobre, rádo sa stalo, že si teda prišiel. Pevne verím, že ešte prídeš, keď toto bude hotové. Možno za 4 dní. <laughs> tak, díky moc, a my sa vidíme zase príště. Naschle. Naschle. Ty vole.